Ty to vidíš a dopustíš to. Nejme ty, nebohu sa. Tam zostav. Kde si ho dostal? Tuto hore si ho nechal. Na hore. To tak dá, že stále. Na pance budete zaraz. Od 7 rokov starší, rozumím, to sranca. Veď sa neopýtaj. Starý hoce. Klakne si na to. Keď ma do kolena boli. Ale on je okolo na boli a mňa ruky, o ruky prísi. Tak poď, neviem, ja zase tebo, poď. Či zase už? Už to takto, tak je, cestra. Bože, ja som štíhli. Ľahký je, pozrieš? Aha. Na to treba bachora. Čo? To zase neprehádej, že má ľahký. Nemáme ľahký, tak si ale obrovský. Tak poďte sa, OK, pokud máte bez vanováty. Tak by sa to je dobré.